Čaute, zdravím vás z hlavného mesta Filipín, z Manily. Človek sa otočil, preto som sa zasmial, sa pozeral, že či na ňa niekto nehovorí. Každú chvíľu by mal prileteť Matúš, ktorý Matúša nepoznajú, tak Matúš je ten, ktorý ľúbi také luxusnejšie veci, drahšie hotely a všetko také luxusnejšie. A teraz, keď uvidíte najbližšie 2 dni, respektíve dnes a zajtra Manilu, jak to vyzerá na tých uliciach, neviem, či nebude v šoku a som veľmi zvedavý na jeho reakcie, keď uvidíte deti, ak spia takto. Proste deti spia pri pätníku, pri, jak sa to volá, už som zabudol. Takto deti spia na chodníku, na ceste a som zvedavý, ak bude reagovať. Keď o ňou budú pýtať peniaze v McDonalde, pred McDonaldom budete jesť, tak to budete jesť a za skom bude 5 detí pri kartónoch, ležať na kartónoch a kývať vám, že chcú nejaké peniaze. Takže to bude veľmi zaujímavé, no. Tuším, vidím Matúša, tam v tom čiernom tričku, po tomto prechode, trochu to bolo, ne? Počkať, len to neviem, či nás pustia. Aha, tam ide zase. Matúš! Matúš! No. Nevadí. Aj tak by sa tady to nedostal. Pozrite, koľko tu je ľudí. Ináč skôr trochu ma tu vytiltoval jeden securityák, lebo najprv jedna, že tu nemôžem stať, ma posunuli do jednej strany, potom prišiel od druhu ďalší, že tu nemôžem stať, zase ma niekde posunul, som mal nervy. Pozrite, koľko ľudí tu je. No, tu máme Matúša. Čau. Už tu čakáme na teba aj s našou firmou. Sorry. Čau. Ja som sa tu skoro pobil s letiskovým personálom. Nechceli ťa pustiť, čo? Sme na hoteli. Ideme to rýchlo zrealizovať. Ježiš, skenovať. Ja dúfam, že nemusím vyťahovať laptop. Ty vole. Nič žiadne našli, takže sme v pohode. Sme čistí, Matúš. Recepcie. Aha, majú tu, že Hayden Bar. We need to go by this party. Toto ešte není ten bar. Vigona? Jo, ja, ok. Čiže cez oné, cez výťah ešte musíš ísť. Ty vole. This is Noodle Ali. Noodle House. And inside you will see the room you want. Mm-hmm. Noodle House, cestový nový domček. Či čo? Zas hudba hraje v pozadí. Pozrite na ten bar. A to prejdem na iný oteň asi, lebo je to moc tmavé. Poslíček nám donesol kufor, za čo bude očakávať masné sprepitné od tohto tu človeka. Dobre. A už sme pripravení a ideme vyrážať. Všimajte ináč túto kúpeľňu, ak to je všetko pozlatené. Celkom pekný hotel za 140 eur na noc. Môže byť. Sme na streche nášho hotela. Toto tu, tuším, sú rezidenčné budovy. A toto je strecha nášho hotela. A tu je nejaký event, ne že event, ale horný bar, reštika, hej. A Korejci a Japonci si nakladajú do nosa a majetnejší Filipínci. Tu je bazén, jedna kabana, pozerám. Ja ešte pripomím nám, že dneska to bude nočný vlog. Roztrasené ruky budú dosť, lebo točím to na mobil, nie na GoPročku. A mobil akože má relatívne tento iPhone dobrú stabilizáciu, ale nemám na to ani selfie stick a tak. Tu je Matúš, on si teraz spomenul, že musí niečo urobiť do roboty, 15 minút. A pozerajte na ten výhľad. Áno, Manila sa nachádza na pobreží s morom. Takže tu je výhľad na nejaké manilské, na Mekáč, tam som bol jesť. Párkrát, ale to bolo 2 mesiace dozadu, teraz som si to uvedomil. A tu napravo je okrem kolesa, tam vzadu je Okada, tuším, kde je Okada? Tamto, no. Toto tu je Okada. Tam stojí noc, tuším, 200 či 400 eur, ne? 210. 210?
To bol tuším druhý najdrahší hotel tu a... Maťko, povedz mi, čo si dáš piť. Majú tu všeličo fajnové. Nechám na teba, nechám na teba. Máme si pohár vína spolu? Môžeme, no. A to je výhľad na prístav. Ale toto bude naozaj lepšia zasvetla a ja už preskočím, až keď budeme v uliciach tohto mesta. Sme 7-11 s Matúšom. Matúš chce mať SIM kartu. A kúpil SIM kartu, potrebuje tam urobiť load, čiže dobiť si kredit, ale predtým, aby mohol používať SIM kartu, potrebuje si ju zaregistrovať. Čiže prišla mu SMS-ka, musí tam nahodiť, kliknúť na ten link, otvorí mu stránku a vyplniť údaje, poslať fotku pasu a potom tam ono pýta ďalšie dokumenty, čo ja si pamätám spred pol roka, lebo ja som to pred pol rokom robil. A ja som nevedel, čo to dokumenty sú, tak sme vyskúšali, to bolo tuším ešte s Radekom vtedy, sme boli tuším v McDonalde, tak som odfotil cheeseburger, odfotil som zmrzlinu, čo som práve jedol, hranolky a to som tam dal fotky a prešlo to a zaregistroval mu kartu, ktorú používam doteraz, takže Matúš bude zrejme o chvíľu fotiť tieto dobožky a alebo ja neviem, napolitánky a dá im to tam. First, yeah. Sme teraz na nejakom kruhávom objazde a tu je strašne veľa barov. Tam je jeden, tu je druhý. Aha. A na, akurát teraz sa sem dovolia dodávky, kámo. To je neuveriteľné. O jednej v noci dodávky. A sú tu bary a ťahajú nás do barov. Všelijakých, korejských, japonských. Tak poďme už asi niekde. Tu máte, pozrite, bar s fotkami bab, ktoré sú vo vnútri. Som ešte nevidel. Normálne bar na ulici s fotkami. Jak u nás deti, keď si dávajú, keď idú tuším do základnej školy, do obchodov, keď sa dáva. Máme nový vlog, ideme tricyklom. Ja idem takto tu. We're going here. This way. I tell you. Ako sa ti zatiaľ pozdáva Manila? No, miešané pocity, kam. No. A ideme teraz do takých hrušných uličiek s týmto tricyklistom. Som zvedavý, ak bude Matík reagovať na tie hrušné uličky. Ja musím dať pozor na mobil, aby mi nevypadol z vrecka. You have water? Water for me? Yes, we have. One water, cold water. Yeah? Coke? Cold. Oh, you have cold Coke? Yes, Coca-Cola. Oh, water is good, water. Yeah. Water is good. And how much is it? 12 pesos. 12? Wow. Jaké nízke ceny? Hey, 12 pesos. Buy me please. Kúpiš aj kolu? Že chce kolu od teba, aby si jej kúpil. OK, thank you. Hey, that's good. Thank you. Nechce si niečo kúpiť? That's for the children, okay? For you. Yeah, thank you. To buy something for children, yeah. For children, okay? That's all. Malo. McDonald's. Chicken what? Yes. Pozri, vypýtala si, že čo chcú z McDonald's. What is this? Kukurica. No, aha, babetko tu spí. Hello. We're going there.
No, we just walk around. Thank you. No, a tuto s týmto McDonaldom sa spája jedna zaujímavý príbeh, preto sme sem prišli a ukážeme vám veľmi rušné ulice o chvíľu. Ja som nedaleko tohto tu miesta býval a objednal som si donášku jedla z McDonaldu. Hodina, pol hodina, dve hodiny, nič. Vypísalovalo mi to, že jedlo sa pripravuje, akože pripravuje v kuchyni. Dve hodiny. Tak ja som sem prišiel na zlostený. Zavolal som si manažera, on mi povedal, že ten oný donáškar, lebo to cez donášku som si objednal, že už dávno zobral to jedlo. Takže on zjedol moje jedlo, hej? Teda aspoň podľa toho, čo hovoril ten oný manažer. Myslíte, to tuto furt to niečo vyhukuje. No a ja som povedal, že dobre, keď mi to zjedol, tak nech mi dá aspoň späť peniaze, alebo nech mi dá druhé moje jedlo, hej? A on že ne, ani jedno mi nedá. A toto ešte vo mne viac zavrelo. Vyšiel som von a vonku bol policajt a ja som mu to povedal, že mi nedali jedlo, že mi zjedli jedlo a že mi ho nedali proste. Policajt urobil, zrazu sa to začalo celé nafukovať, čo som moc nechcel akože. Policajt zavolal auto, prišlo policajné auto nové, tí prišli do McDonaldu, zobrali mňa aj manažera najbližšieho McDonaldu na policajnú stanicu a tam sme riešili spor. No a on hovoril, že tam bude problém v tom donáškarovi, ktorý zjedol moje jedlo, ale mne tu stále nebolo jasné, že jak funguje tá aplikácia, pretože mne stále ukazovalo, že stále je to v tej kuchyni alebo čo. Nakoniec nás odviezli úplne asi 15 minút odtiaľto, aj chudáka manažera aj mňa. Nič sa nevyriešilo, mi ukázali, že túto apke to musím nahlásiť, blablabla. Tak som to tam pred nimi robil asi hodinu a apka mi slúbila, že mi vráti peniaze. To sa aj potom stalo a potom povedali, že super, tak je to vyriešené, že akože úplne všetko perfektne tá polícia robila. Že dali si záležať a potom nás rozpustili, manažer tam bol chudák so mňou hodinu plus ešte, ale ja som nechcel robiť z toho také veľké halo, ja som bol iba nahnevaný, že mi povedal, že mi nedá jedlo, ani peniaze, nič. No a policajti to potom takto vyriešili, že prišla policajná dodávka, zobrali manažera najvyššieho. No ideme teraz do takých rušných uličiek, kámo. Som zvedavý, ak sa to Matúšovi bude páčiť. Ideme sa aj naraňajkovať. Pozerám, že dneska je tu menej ľudí. Nemáme času. Nemáme času. Hello. Hello, ma. Thank you. Večer je to tu ešte rušnejšie, tu je miliarda ľudí, ale tam ďalej. Kámo. Tu ti mu urobia aj kredit, hľadaj ten smart, doplňa. Vášte. To som si mňa z toho nepochytoval asi najradšie. Ne? Takže toto je život v Manile, toto je náš posledných pár hodín v Manile. Potom už neviem, či sa sem vôbec ešte niekedy vrátim. A chcel som vám to tu poukazovať, lebo ja som to tu zažíval, keď som tu býval, ja neviem, aj 3-4 týždne, nedaleko tejto ulice, tak takúto rušnosť som tu zažíval prakticky každý deň. Repráky, aby sa karaoke mohlo spievať, na predaje. Tu ďalej je Jollibee. Veľmi populárny fast food na Filipínach. To teraz neviem, že či je to filipínsky fast food alebo nie. Tuktukári. A takto si tu žije miestna komunita. No? A tu sú, ak hľadáte lacné veci, tak tu sú tak neuveriteľne lacné veci. A oni všetci vyzerajú tak rozumne. Akože sú chudobní a tak, ale nemajú tu drogy podľa mňa vôbec, si myslím. Teda asi možno majú, ale je to tu prísne trestané a preto tu nemajú veľa mešuge ľudí. Toto tu predtým nebolo, to si pamätám. Tento párčik, to asi otvorili nedávno. To je McDonald's, ktorého som si tiež objednával jedlo, tak tam sa zastavíme na chvíľu niečo zhotnúť. Kde u nás máme takéto plné ulice? Toto možno... Tieto plné ulice, no, to je pre introvertov dosť hustá vec. Aha. Matúš, nechce zmrzlinu? Tu, pozri, akú zmrzlinku ti urobí.
Ice cream, ice cream. Aha, deti tuto sa tu umývajú. Takto sa sprchuje dieťa, s handričkou ho poumýva. Vidíš ho? Na motorku ho položí a umýva ho s handričkou. Tu je niekde McDonald's, tu no, poďme. McDonald's a Matúš si chcel umyť ruky a čo ti povedal? A nemajú tu vecko. Nemáme vecko. Nemáme vecko. Tak som sa na ňu pozrel a hovorí mi, že ale ja nebudem jesť bez toho, aby som si umyl ruky. A tak som sa na ňu pozrel. A ona, že OK, počkaj. A potom mi otvorila nejaké pre postihnutých, ale no, tak aspoň. Na kľúč, čo bolo, odomkvate a si umyl ruky. Ale tam sú vecka. No, zablokované. Toto majú podľa mňa pol roka. Čo hovoríš, ak sa ti ľúbi teda Manila zatiaľ? Ne, neľúbi, skôr sa mi neľúbi. Hneď chceš hodiť, že? Ja som hneď hodiť. To väčšina turistov, keď príde na Filipíny, Manilu hneď preskočia, sa mi iba priletia, potom letia na tie pekné ostrovy, lebo to je... Však ideme si ukazovať ďalej, pokračovať v našej ceste. Či chceš kúpiť pero, ne? Máš, pozri, Apple Pero je tam, to je Apple od Apple. Prečo furt neponúkajúš? Ja neviem. Sorry, sir. Sorry, thank you. Ešte McDonald's, že to nezakážu. A to furt, a tuto iné niečo aj minule mi chcel niekto predať pero. Tuším, nejaká hlúpo nemá. S deťmi. A odtiaľ si zavoláme Grab. Jak je ďaleko? 100 metrov. No, takže sme sa najedla a tam bol ináč taký autopie. Kámo, zasekli sme sa. A bol tam taký mladý homosexuál. Bol tam taký mladý homosexuál a vieš čo mi povedal, že you are so hot. A one, na Matúša sa, viete kto najviac lepí? Mamičky s miminkami malými. Ponožky mu padli. Pozor. Hey, hello, what's up, man? Tu som býval, tam v tej ulici. Poď. Môžeš sa previesť aj takýmto elektromobilom. Nech tu majú kopec. Takto si tu nažíva teda manilská komunita. Ľudia z Manily. A včera večer normálne prišiel za tebou mamina s miminkom a ešte aj s manželom a celá rodina za tebou išli asi 2 minúty, že daj nám peňažky, Matúš. Chytajú ma tu sráruky. A furt ťa chytajú sráruky, nemám rád, človeče. Tá ďalšia tuším išla po no, tebe. No, oni úplne zgúňači. Zgúňajú furt. Yes, hello! Hello, hello, hello. Pozri, ale koľko tovaru tu majú, všimaj. No. Na to, že sú chudobní, všade mŕtvi. Aj tu, miliarda batohu, nemáš jediné voľné miesto. By ma zaujímalo, odkiaľ to majú. Ty si nejaký zrujnovaný z tejto Manily. Nepáči sa mi tu moc. Ne, vôbec. Neboj sa, budeme na ostrovoch čo skoro a pozrieme si pekné miesta. Dobre. A tí ľudia... No, no. Grem, no. Počkaj, kde je tu? Poďme tu týmto smerom. Aha, aké mladé dievčatko. Á, bosa je. Chytala ťa. Ona aj hlucho nemá. A aspoň to hrá. Aj týmto mi... Chceš sa odviesť týmto? Ne. To bude asi dlho trvať. 5G. Majú tu ináč aj pekné šiltovky, pekný tovar. Len ponáhľame sa, o 3 hodiny nám to letí. Musíme ísť ešte na hotel. Hello, hello. A strašne veľký výber. Tu keby ste si lacno chceli nakúpiť, tu nakúpite strašne veľa tovar. Jollibee opäť, jeepney. Tam, kde pôjdeme, na tie ostrovy, tam už asi jeepney nebude. Si sa len neviezol z jeepney. Ne. Nechce sa odviezť z jeepney do hotela. Pozri sa, tam naskočí jeepa. Toto je tá bose dievčatko, čo nás pýtalo peniaze. Ty kokos, prečo ukázala na nohy? Lebo že nemá topánku. Čo bolo horšie, Myanmar alebo toto? Ale pozri, tu je úplná chudoba. Mne to príde dosť podobné, ale v Myanmare boli ľudia, neotravovali tak. Veľa, že? Nechytali sa ťa, nič nerobili. Iba akože sedeli a prosili a tuto sú dotierni.
sa chytajú kúra, takže... Hello, hello. Ideme dobrým smerom, mať? Ne, na tejto ceste. Pokiaľ tam budeme. Druhá križovatka. Obojstranná križovatka prvá. Na večer je to tu ešte hustejšie. No, tu sa nedá chodiť okolo takej piatej. Toto je teraz iba 3 hodiny či 2. Toto sú ulice Manily, bežné ulice Manily, žiadne slamy, nič. Tu máte študentky pomalované, namakeupované. Securityakov, ktorí sú oblečení jak policajti. Hello, hello. Tu máš ďalšieho na adopciu, si môžeš adoptovať syna. Pozri, čo to má na ruke. Hello, hello. Aj dceru už máš, čo? No a tuto by mal prísť náš uberista. Grabista. Tam si môžeš povedať, povedz niečo do megafónu, Matiša. Takže dobrý deň, pozdravujem ľudí na Slovensku. Čo ťa chytá? Tu. Tu už nám príde o grab. No? No. To čo ti ukázal, videl si? No, hlási asi. Aha, už je na ceste. No, už je tu. A on príde stáť. Vypa, bate, bate. Pozri, megafón mi tu zahučal s megafónom do hlavy. Hoja, hoja. Kámo, divočina strašná tu je. Všade veľa ľudí. Kde sem? Tu by mal byť už. 747, červené auto. Aha. Vôbec je nejaká normálna restaurácia? Tam môžeš naskočiť ináč. Dobre. Tu máš ďalší autobus, toto je asi náš Uberista. 747, no. Aha. Poď. Polícia hneď za ním. Fuj, táto špinavá voda zelená, to neviem prečo tu majú takú zelenú vodu. Idem z druhej strany? No. Nie, Maťo. No a v týchto uličkách ja som býval asi mesiac, chcel som si to vyskúšať. No. Daj si toho grebu, koľko stojí cesta z hotela na letisko a spýtajme sa, že či nás zoberá lacne. Dobre. Ešte máme na to čas, keď sa približíme k hotelu nášmu. Aha, tu sa môžeš ostrihať. Tu ti navalia do takých, ktoré ešte sa môžeš vystravovať. Ale odkiaľ máte to elektrické skútre? Toľko elektrických skútrov všade. A zase tie deti tam zahrajú. S čím sa to hrajú? S maltou. S maltou. Niekomu zatočili koleso, čo tam cement má, ty vole. Taký ladyboy a ja som sa o ňom bol párkrát ostrihať, asi dvakrát. Nevie vôbec strihať. Ale stalo to iba 100 pesos. Počkaj, kde to bolo ďalej? Sme to asi prešli. Nechce si ty kúpiť nejaký oný byt do prenájmu, že by si dal? Že kúpiš byt a dáš ho do podnájmu? Že ako investícia? Asi ne. Podľa mňa by to bola zlatá váňa. Videl si ten kalán, mal asi 10 rokov. Na skutri. Ďalšie 5 ročného. To je aj tajský, tak. A 5 ročného za ním. A dianglang kasieja. Tenká ulica, museli sme dať tu vás, lebo nevedia prejsť náraz obi dve auta. Naše aj ich. A ideme ešte cúvať. Thank you.
ktorí majú takéto typy. Parádne. Ďalšia Maniovská ulička, hneď poza malého chlapca. Niečo nám povedala o tom. Vidíte, oni sú priateľskí, všetci proste sa ona hneď predvádzajú. Ale toto je štvrť elektromobilov. Že Elon Musk, že Tesla elektromobil. Zolava musíme ísť. Hello Musk! Hello, hello, hello! Welcome, welcome to YouTube. You wanna try? No, no, next time, next time. Next time, next time, thank you. Nechceš drink? Niečo ti tam ponúka. Poviem mu, že chceš a ja zase pôjde za teba. Hello, hello. Hello. Popiť. To tu vôbec neužívaš, Matúš, mám pocit. Nepáči, pozri, ak ľudia žijú. Pozri. A ty neurýchlím to teraz, keď ona. Ale ja som to už predtým. Hello, hello, hello. Hey, tu join. Aha, tu si niekto suší prádlo, nejaké handričky, tam je ďalšia ulica. Dobrými ulicami ideme. Toto podľa mňa mohol by niekedy v minulosti nejaký slám, ale teraz už je to normálne sídlisko. Hello. Hey, my friend. Hey. What's up? How are you? Oh, too much gold, yeah? Gold there. Osmienka si tvár zakrývala. Hej, čiže najviac ti baví, vadí, že ti šahajú na teba, že? No, za ruky a tak, aj ten malý, aj ten šahajú. Všetci ma chytajú. No. Tak v živote nevideli takého bieleho človeka zrejme. Sú si šáhnu. Tak, keď Ibrahim Majka prišiel niekde na východ, na vidiek. Sa zdravia, oni vidia kameru a nikto zdravia. Mne sa viac toto nepáči pred nami. Kuku, kuku. Hello. Hello, hello, hello. A klasické, typické manilské zábavy. Daddy, help me mommy, daddy. Je mi to ľúto, no, ale ja toto nechcem podporovať. Daddy, help me mommy. Proste, že otecku daj nám peniažky, hovoria. Mami, daddy. No, to nechcem podporovať, akože. Daddy. No, ono zlaté dievčatka, no. Daddy. A už na mňa šáha, za lice ma chytí. Daddy. Také malé ručičky má, že? Klamanie? Otrasné. Ne, nepáči sa mi to vôbec, je tam veľa vecí, ktoré je tu zlé. Ja hovorím, že Manilu každý vždy preskakuje. Ináč tu naľavo, si môžeš všimnúť, tam tu je tá čínska štvrť. Číňania tam postavali domy, nové hotely, luxusné. A Japonci to a tak. To sú oni? Dobre to postavili. To ešte stávajú, ale tam vzadu a tam už tam ani takýto nemajú vstup, že bezdomovci a tak moc. Tam je aj vlastne ten hotel Okada a v noci je to rozžiarené. Aj tu máš nákupné centra, toto napríklad. A to je všetko tu hneď za cestou. Za toto 8 prúdovou, či koľko prúdovou. 10 prúdovou.
sme na Matúšovom hoteli, teraz čakáme na tašky, lebo mne o 2 hodiny mám boarding time, o hodinu a pol v podstate už, pozrite na ten strop. A akurát nám odtiaľ to idú zobrať z luggage roomu, storage roomu, nám dajú, idú dať naše tašky. No a so šoférom tohto taxíka, ktorý nás sem doviezol, sme sa dohodli na lacnejšej cene, ktorú by sme platili cez Grab, takže sme aj z toho pohľadu spokojní. O 30% menej. O 30% až. Thank you very much, sir. Dobre, dobrý čas. What is the name of the guy who fight? Filipino guy who fight? A má stukatka, nepočuje. Pozri, opretý a nenavidí živý. Povedz mu, že si vypraskal včera v bare toho ich známeho boxera. Mal mu páčiť to, že jak sa volá? Manny Pacquiao, alebo Manny také Pacquiao. Niečo s Mayweatherom, čo boxoval. Že si ho po bare hodil cez bar, vieš, do baru a tak. Chytil zákotníky a točil si ho po bare a hádzal po stenách. Manny Pacquiao. Čo? A je to tu zás ďalší semafor a ďalšie deti. Je to smutné, ale akože ja to nebudem finančne podporovať. No, to by si jednak sa zrujnoval a jednak by si podporil to, aby aj ich deti to robili. Áno, a to ja s tým nesúhlasím, aby žobrali takto na semaforoch na ulici. S babetkami a tak. To sú tie emočné vydierania. No. Stratégia emočného vydierania. Nie, že mu zabúchal na okno. Strašne veľa jeepny. To je strašne veľa jeepny prestupových zastávok a veľa týchto jeepny tu zastaví. Ešte moc skoro, ale tak podvečer, tak tu sú masy ľudí, že čo tu preskakujú z tých jeepny z jedného do druhého. Zadu máme okadu a pred okadou máme bagre, lebo neviem čo to je. Žeriavy. 20 žeriavová. To môže byť buď prístav, alebo príprava na to, kde to prístav, lebo tam sú prekladiska na vlak z lodi. Ani tam sme neboli v tom centre, čo to je? Ne. No, pozri, aké štvrte šelijaké. Aj tam, tam je, to je Makati podľa mňa. Sme na filipínskom letisku, mne to letí o hodinu a 3 štvrte a Matúšovi to letí o 15 minút neskôr po mne. Ideme dvomi rozdielnými lietadlami, lebo sme si v rôznych časoch kupovali letenky a som si povedal, že ušetrím nejakých 30 eur, keď si kúpim ten o 15 minút skorší let, takže je to iba hodinu a pol let. Hodinu 25, takže sa uvidíme v podstate s Matúšom o hodinu 25 neskôr. Ja ho tam počkám zase s cedulkou nejakou, či? No, tak Matúšova, čau, letecká spoločnosť je tam a moja tu. Ok, thank you. Ja už som teda dorazil do Puerto Princesa a čakám na Matúša.